Ja, že Mišo, ideš vo videjku. Tak povedz si, Už som ho zapol. OK, čaute. Vítajte v novom videu. Dneska takže budeme čauky, natáčať ja som video Clarisa. Kamo. No Dobre. takže proste budeme hrať Fortnite s kamošmi. No, Peťo bude s nami hrať. Budeme hrať Fortnite, OK? OK. Máme tu aj svojho specialistu kamoša, Ozem Bucha. Neviem, on si asi buchol, ale volá sa, že Mišo Traktorista. No je srandu si robím vás, Mišo. A my ideme vyhrať hru, no proste, hej. Môžeme ísť potom aj Minecraft, hej. Jo, možno. Potom, ale to bude... Ale mne to nemohlo natáčať tie Minecraftové videá. Prečo? Lebo... Ja nemám. Lebo mne to potom sa tak zamrzne a potom mi to nejde. Reálne ja som ti dal všetko, ja mám všetko u teba prihlásené už. Fakt? Hej, už asi rok v kuse. Inak Vladovi mal mať už YouTube kanál, on nebol v škole. Že v nedelu si ho robil. Tak keď bude hrať, tak mu dám invite a poviem mu, kde máš ten Skibidi Sigma Boy kanál. A teraz len, že Vlado YouTube. Takže on podľa mňa v tých videách len what's up guys, I've played these games before. Konečne to je tichšie. Hej, ale strašne je tu hlavo. Poďme do fejkového Dusty. Kamo, vieš čo znamená Asian Rize? Neviem. Nie indická, ale azická ryža. Ok. Jak? Kamo fakt povedal, že túto hru vyhráme. Som počul, že Capcut dostal ban, takže nebudem sa toho video moc editnúť. Ale ja, že to padne. A teraz jak sa odtiaľ to dostal. Nok. Hej, zabil. Tu skadial? Ja neviem. Nevadí, takže máme už koľko kilov? 3. 3 killy, hej. Ja z neho mám 1. Ten náš teammate má takú dobrú zbraň, on si nás kapal. Dúfam, že ti tam dá niekto koment. To sa podľa mňa nestane. Dal ti niekto nejaký normálny koment niekedy? Iba o hre. Ale skús si fakt si urobiť nejakú komentu, že budeš napríklad 5 dní natáčať v kuse, akože, vieš čo? Fortnite. Hej, alebo tak, že urobíš nejakú sériu. Že aj ja a môj kamoš Fortnite číslo 2. Kamo, on má normálny jumpscare, oh môj bože. Teraz som skoro padol. Počuješ ma? Hej, počujem. OK, rebooting. Ako vidíte, môj internet není moc dobrý. Kamo ma netrafil ani raz. Brodsky má skin Quicksand. Začnem robiť Red Dance. Tak to... Oha! Čo to je? Fúha. Kde si? Ale to je celý tým. Donofili. Reálne, Mišo, ty máš B. Toho typka som už zabil. Čože byl teraz Michal.
Asi pamätám, jak si ty bol v Prime, to bolo. Jak som ťa ešte trénoval, jaj. Mato, ja mám 3 killy. Ja som happy, mám 3 killy. Ale ne, ja som vedel, že ma zabije. Ja som ma zabil pred chvíľou. Ja som vypol celé trio. Fakt? Hej. S 20 nábojmi, hej. Jo. Miau, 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 miau. Ide mi vo... Teraz si predstav, že že som si zabudol zapnúť mik. O! Že som si zabudol zapnúť natáčací mik. Ne, to fakt? Ne, ale predstav si, že by som. Lebo mne sa to rozstalo. Hej, to čo po mne letelo? Reálne po mne letela celá sklada. Reálne, ale zabil som jedného, hej. Mišu má 1 kill a... Ja mám 4 killy. Tu čo? Prma aim. Nedavid Small. To znie ako moje mami meno. Moja mama. Teraz si predstav, že moja mama začne hravať Fortnite a ma klipne. Hej, keby tvoja mama hrala Fortnite. Moja mama povedala, že sa naučí hrať Fortnite a že ma klipne, lebo ma počuje jak mňa keď hrám. Really? Mám pár HP. Really? Mám neviem koľko HP. Ó! Korunka, blízko mňa. Ale ne, oni sú v tom boxe. Ja som normálne cooked. Svetový rekord. Koľko kilov človek dostal naraz za svetový rekord? Ty máš 6 kilov. Ide time to lock in. Ide čas, že sa lock in. Mato, počuješ ma? Si tam? Hej, počujem ťa on. Žíkej niečo komentárom. Ale Zóna. žíkej niečo, jak sa to volá, divákom. Šalepačí, okej. On to pozeral zase ona, po slovensky. Knock. Headshot snipe. Ja som to vedel som dať. Moje uši! Prečo každý má click skin? Prečo je? Nie! Ja som to on mi dal headu. Ja som mal epickú snipu, čo ma aj nemôžeme aj s Maxom natáčať vlastne. Ne, lebo však on nič neříká, ani... A vy ani Mišo že nerozpráva, hej? Mišo ani nič nenapísal, Mišo, píš niečo. Hej, môžu niečo napíše, on rád píše, vieš. Ja by som potreboval nejaký poriadny, alebo idem po nejakých borzoch, hej. Tuto sa proste niekto vyfaj... už niečo napísal. Nenapísal nič, napísal, že všetci, čo sa pozeráme toto video, tak sú úplný... Počúvaj, ja som teraz pozeral tie komentáre. Díky chlapci, vy ste mi tak pomohli, reálne. Náboje ste mi ukradli. Mám mamotku. Barel. Ja od dneska volám mamotku mamku.
Hej, poď. Čo pumpu ešte? Myslíš, že dostanem kill? Takže nemám zlú pumpu, ale nemám aj náboje, hej. Máš u seba, Jack? Nie, nemáš u seba. Mám strašne dobré Zostal. veci. Čo znamená, že mám iba 2 veci. Baby, I'm playing on you tonight. Want you down, you alive. Steve! Ja nemám náboje a mňa to nechce dať dole! Mňa to nechce dať dole! Ja, akože ja kvitujem ten Ford. Ja tlačím na ten jetpack, nech ma to dá dole. A mňa nič. Pozri, ak som stlačil space. Takto som... Chápeš, a mňa to nič. Ty normálne, že... Ja som to tak spamoval a nič. Že on to je zabugovaný jak... Že to neviem. Že ja nemal som náboj. Zabil by som toho borca, nemal som náboj. 4 kill. Nie, ja mám 11 kill, dobre. Čo? Ja mám iba 5. Tu bol nejaký random borec. If you're looking for something new, I am Skibidi Toilet, you... Kamo, kto tu ten má? Ne! Som 4 HPčka. Preto to je táto hra nás. Čo je s týmto? Čo je s týmto? Pôjdem sa Hej, jasné. Hej, jasné. odrať. A sme všetci. To sa nedá priešiť, hej. Kamo, Ale všetci sa ešte raz rebootneme, hej? No, Áno, hej, rebootnem. Tu je nejaký borec, čo nemá nejaký problém. A náš teammate asi vyklope. Aj keď náš teammate je nejaký Afričan, možno. Vidí, aj Maxo píše do chatu väčšinou. fakt? Hej, niekedy. Počúvaj, ale Maciej, ty si jediný kamoš, čo so mnou chce robiť videá. Jano strieľa po mne celé lobby, čo? Počul si? Hej, Jano, počul. Skapem na zónu, ne? Ešte. Ja som zabudol. Ja som skápal. Rýchlo. Máš náboj do snipu, Mišo? Alebo niekto? A tu sú. Fuj, teraz sa mi to brutál laglo. Ešte. Existuješ? Kto ja? Hej. Nie, som skápal. Aha. Ešte 14 ľudí musí zomrieť, aby sme vyhrali. Kinjana. Green for Skibidi. Ty si strašný prd. Ako môžem spectatiť niekoho iné? Ok, konečne ťa spectatím. If you're looking for Skibidi. Nie, ja som nevyskočil. Teraz už len na rýža nás musí ona Hej, tá rýža, hej. No tak rýža je tiež dead. Nevadí, to bolo dobré. Ok, keď... Dajme teraz free pity,
keď sa vám páčilo toto video, tak už ho ukončíme. Nie, Goodbye. dáme ešte free pity. Kamo, ale potom to nebudem môcť editnúť, to vieš. Tak dobre, tak urob ďalšie. Teraz to strihni. OK, goodbye. Dokončuj. Šíš, dobre. OK, Aké dobrý dlhé? deň. Vidíme vás.